Hernie platničiek v oblasti driekových stavcov L3, L4, L5 tlačia na nervy. Spôsobujú bolesť v krížoch, v oblasti sedacích svalov a nôh, často spojenú s trtnutím. Nevyhadzujte peniaze na zbytočné liečby. Lumbago si nevyžaduje drahé ani zložité terapie, dá sa liečiť doma bez injekcií a bez liekov. Aký má zmysel masáž, keď trpíte lumbágom? Tak toto vidí doktor Miloš Bubán, ktorý už pomohol tisícom Slovákov zmierniť bolesti hrbta. Lumbago samo nezmizne, nie je to tabu, nemusíte trpieť a míňať majetok. Možno mi teraz neveríte, ale ukážem vám jednu jedinú metódu. Ak nezaberie, v poriadku, neponechávam si ju pre seba. Ale nezabudnite, nie ja trpím, ale vy, váš chrbát vás varuje. Neodkladajte to, prestaňte platiť za zbytočné masáže. Liečte herniu driekovej platničky, aj keď vás bolí kríž alebo vám trpnú nohy. Možno to prelepíte náplasťou, ale príčina bolesti nezmizne. Závraty a únava sa budú iba zhoršovať. Skoncujte s nesprávnou liečbou, inak riskujete, že skončíte na vozíku. Mám 3 rady pre každého, kto trpí bolestiami krížov. Nečakajte, ak sú nervy už pod tlakom, môže byť neskoro. Zabudnite na masáže. Používajte naozaj účinný prípravok, ktorý preniká hlboko do tkaniu. Sme priamy výrobca, žiadni sprostredkovatelia, dostupná cena. Náš produkt pôsobí šetrne, no účinne, bez poškodenia. Stačí ho používať raz denne. Rýchlo sa vstrebáva a odstraňuje príčinu bolesti znútra. Bolesť krížov sa často spája s bolesťou sedacích svalov a nôh. Nehľadajte ďalej. Ak toto video vidíte na Facebooku, kliknite na Zistiť viac, prekvapí vás, aká jednoduchá, bezpečná a rýchla je táto metóda. Cenovo dostupná pre každého. Ak neveríte, môžete ďalej trpieť. Priatelia, nechcem vám nič predávať. Jednoducho som vytvoril najúčinnejšiu metódu na liečbu lumbága. Použite ju, alebo nie. Rozhodnutie je na vás. Ale pamätajte, vy trpíte, nie ja. Ja som svoju herniu vyliečil a cítim sa skvele. Vy môžete tiež. Kliknite na odkaz nižšie pre viac informácií.